13. dôchodkom chcem povedať tak, že keď bol pán Pellegrini predseda vlády Slovenskej republiky, tak v tom období bola prijatá vláda ešte pred skončením ich úradovania, prijala vláda 13. dôchodok. Po príchode nového predsedu vlády, tedy pána Matoviča, tak tento mimoriadny alebo 13. dôchodok bol oficiálne zrušený a hlavne to, že tam bola stanovená úplne iná výška, ako bolo dovtedy navrhované, ako bolo schválené Národnou radou Slovenskej republiky. Som veľmi rád, že vlastne po 4 rokoch sa tento 13. dôchodok vo výške priemerného mesačného dôchodku predchádzajúceho roku, že sa tento schválil Národnou radou Slovenskej republiky. Som veľmi rád, že aj za to, že tam toľkoto poslancov sa vyjadrilo za, pretože nám nešlo len o to, aby to len väčšina schválila, ale aby to schválilo čo najviac členov nášho parlamentu Slovenskej republiky. Takže všetkým chcem veľmi pekne poďakovať za to, že sa pričinili o prijatie 13. dôchodku pre seniorov, taký, aby bol spravodlivý, aby dostali vo výške takej, aby naozaj to mohlo im pomôcť, hlavne v tom, že keď je inflácia, aby dokázali za tieto financie, ktoré dostanú, si zabezpečiť taký priemerný ten životný štandard.